Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Svoj návrh na vyplatenie odmeny pre hlavnú kontrolórku mesta. Má niekto pripomienky k predloženému programu? Ak nie, tak by som dala hlasovať. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Trošku to bude trvať, lebo robíme niekoľko vecí naraz. Prešli by sme k návrhom mandátovej a návrhovej komisie. Návrhová komisia navrhujeme v zložení magister Rudolf Balo ako predseda, inžinierka Olga Šurková ako členka, bakalár Vladimír Černák ako člen. Hlasujeme. Mandátová komisia v zložení inžinierka Lena Kazimírová ako predsedníčka, Mária Budinská ako člen a inžinier Jakub Viechovec ako člen. Hlasujeme za tento návrh. Ďakujem. Dobre. Na dnešnom rokovaní určujem zapisovateľku inžinierku Moniku Šmondrkovú a overovateľa zápisnice inžinierku Janu Vávrovú. Poprosím ešte zmenila bol overovateľ inžinier Štefán Balko, či zápisnica bola v súlade? Zápisnica bola podpísaná bez výhrad. Ďakujem pekne. Takže by sme prešli k druhému bodu programu, a to je kontrola plnenia uznesení. Pani prednostka, nech sa páči, má slovo. Všetky terminované uznesenia sú dnešnému dňu splnené. Jedno, ktoré bolo, sa týkalo pripomienok zásadám o hospodárení mesta, bola daná len jedna pripomienka od poslancov, takže ostatné všetko vyprostať. Ďakujem pekne. No a prejdeme k bodu 3, prevody nehnuteľnosti a nakladanie z majetkom mesta. Pod bodom 3 máme žiadosť Moniky Korgáčovej pre riešenie žiadosti o odkúpenie pozemku na Partizánskej ulici v Žarnovici. Poprosím predkladateľa materiálu inžinierku Janku Záhorcovú, aby nám povedala k tomuto bodu pár slov. Žiadosť pani Moniky Korgáčovej bola prerokovaná na zastupiteľstve 12.9.17 a to uznesením číslo 168/2017 jej bol zámer predať predmetný majetok schválený. Zámer bol zverejnený na úradnej tabuli mesta od 27.10. do 14.11. a tým bola splnená zákonná povinnosť mesta zverejniť zámer previesť majetok vyššie uvedeným spôsobom najmenej 15 dní pred schvaľovaním prevodu mestským zastupiteľstvom. Ďakujem pekne. Než podstatné, kolega poslanec nás upozornil, že tam je vlastne 12.9.2016, opravte si 2017. To je v dôvodovej správe. Takže vlastne dneska už schvaľujeme zámer bol schválený na milom zastupiteľstve. Máte niekto nejaké pripomienky? A keď nie, tak dávame hlasovať. Keď sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne. Ďalší bod programu je Branislav Repisky, ulica Slobody, Žarnovica. Doriešenie žiadosti o odkúpenie pozemku na ulici Slobody v Žarnovici. Nech sa páči. Na minulom mestskom zastupiteľstve, a to uznesením číslo 122 z roku 2017 bola vlastne schválená, bola zverejnená 15 dní pred prerokovaním, a to od 27.10. do 14.11.2017 vrátane. Všetko. Ak nemá niekto pripomienky alebo nejaké otázky, dáva
dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením, tak ako máte uvedené v texte. Tým, že čo bol minulý záber schválený, tak teraz sme to odsúhlasili. Ďakujem. Ďalší bod máme Martin Mihálik na Gremenici Žarnovici, do reženie žiadosti o súhlas s dopravným napojením pozemku. Nech sa páči, pani vedúca. Táto žiadosť bola predložená mestskému zastupiteľstvu 12.9.2017 a uznesením číslo 183 z roku 2017 bol schválený zámer prenajať majetok mesta. Žiadateľovi tento zámer bol zverejnený na úradnej tabuli takisto 27.10. do 14.11. a tým je splnená zákonná povinnosť mesta zverejniť predaj tohto majetku. Ďakujem pekne. Má niekto pripomienky alebo nejaké otázky k tomuto materiálu? Keď nie, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragraf 9, tak ako máte uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Ďalší bod 3.4. Jozef Michňa, Partizánska ulica v Žarnovici, do riešenie žiadosti o dlhodobý prenájom pozemku na Partizánskej ulici v Žarnovici za účelom vybudovania a užívania odstavnej plochy pre osobné motorové vozidla. Nech sa páči, pani vedúca. To bola prerokovaná na zastupiteľstve 12.9. uznesením číslo 180 z roku 2017 bol schválený zámer prenajať predmetný majetok. Tento zámer bol zverejnený takisto 27.10. do 14.11. a tým bola splnená zákonná povinnosť zverejniť zámer prenajmu. Takže návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustavením citovaných paragrafov prenechá do nájmu z hodného osobitného zreteľa neudelený majetok, čas pozemku, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Takže toto boli také ľahšie body programu, keďže sa vlastne už schvaľovalo to, čo bolo pred tým zámere schválené. Prejdeme k bodu 3.5. Inžinier František Guban, Žarnovická huta. Žiadosť o odkúpenie pozemku v časti Žarnovická huta. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem. Pán inžinier František Guban požiadal o odkúpenie mestského pozemku alebo vzájomné započítanie výmery pozemkov, ktoré sú identifikované geometrickým plánom, ktorý dal spracovať. V prípade schválenia vzájomného započítania výmery pozemkov by predmetom kúpy bola výmera 20 metrov štvorcových. Sú pripravené dve uznesenia. V prvom uznesení sa neschvaľuje vyhovieť žiadosti pána Gubana, nakoľko oporný múr s oploteným bol vybudovaný bez stavebného povolenia a bez predchádzajúceho súhlasu mesta Žarnovica, vlastníka zabratého pozemku. S pánom Gubanom bola aj uložená pokuta za túto stavbu. Bolo to riešené v stavebnom konaní. Druhé uznesenie je pripravené tak, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer odpredaju predmetného nehnuteľného majetku, a to v cene 15 eur za meter štvorcový s tým, že všetky vecné náklady spojené s prevodom vlastníckého práva bude znášať nadobúdateľ. To je všetko. Ešte doplním, že vlastne materiál sme mali aj mestské zastupiteľstvo, že odporúča, ale na návrh mestskej rady sme to jedno uznesenie sa ďal vypustili, pretože stavebný úrad vlastne bude konať tak podľa zákona. Sú nejaké otázky k tomuto bodu? Ak nedala by som slovo ešte komisie výstavby, predsedovi a potom pani inžinierke Vávrovej, predsedničkej finančnej komisie. Za komisiu výstavbu tam sa jednalo opätovné prerokovanie, nakoľko sa to naťahovalo už rok, tak ako bolo skonštatované, bol tam vykonaný ten štátny stavebný dohľad. V podstate aj po dohode na mestskej rade sme pristúpili k tomu, že sme neodporúčali v podstate tú zámenu, ale dohodli sme sa na tom, že sa bude odpredávať len tá časť, čo sa nachádza pod tou garážou. Dobre, ďakujem pekne.
Štenka Vávrová. Za komisiu financií by som len toľko, že sa stotožňujeme s názorom komisie výstavby, s tým, že vlastne sa už jedná o plochu, ktorá je zastávaná garážou a práve preto, že všetky tie úkony procesné už tam prebehli aj či zo stavebného úradu, tak odporúčame takisto len predaj plochy, ktorá sa nachádza pod tou garážou a zároveň táto musí teda sa vymerať novým geometrickým plánom a všetky tie náklady spojené s tým bude znášať vlastne kupujúci. S tým, že cena je tak, ako sme navrhli stanovené. Má niekto ešte otázky k tomuto bodu? Keď nie, tak dám hlasovať. Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána inžiniera Franša Gubána, tak ako vlastne uvedené v návrhu prvého uznesenia. Ďakujem pekne. Návrh druhého uznesenia mestské zastupiteľstvo neschvaľuje vyhovieť žiadosti inžiniera Františka Gubána o odkúpenie mestského pozemku katastrálneho územia Žarnovická Huta. Ďakujem pekne. A tretie uznesenie mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ustanovením, ako je uvedené v texte vlastne, že časť pozemku, ktorá vlastne je na rohu garáže, by sme mu navrhli za 15 eur štvorcový meter odpredať. Hlasujeme. Jeden sa držal hlasovanie a vstupný súd. Všetci sú za, hej? Ešte raz. Ja som sa držal. Ďakujem pekne. Pristúpime k ďalšiemu bodu. Olga Šebová, Frajna Kráľa, Žarnovica, žiadosť o odkúpenie pozemku. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem, Olga Šebová požiadala o odkúpenie časti mestského pozemku o výmere 20 metrov štvorcových na ulici Frajna Kráľa, a to za účelom parkovania vlastného osobného motorového vozidla a výstavby garáže. Bolo zistené však, že na časti pozemku je vedená kanalizácia a nie je tam riešený vjazd na pozemok, a z toho dôvodu sa neodporúča schváliť predaj tohto pozemku žiadateľke. Za komisiu výstavby v podstate nie je to vhodný pozemok, tak ako bolo skonštatované, a zvyšok tak ako v dôvodovej správe. Janka Vávrová. Keďže komisia výstavby vlastne nesúhlasila s týmto návrhom, nebolo čo riešiť veľmi na komisii výstavby a akú cenu úkonu. Majú ostatní vidieť otázky k tomuto bodu? Keď nie, tak dávam hlasovať. Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Olgy Šebovej o odkúpenie mestského pozemku. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Návrh druhého uznesenia znie. Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje predať nehnuteľný majetok mesta, tak ako je uvedené v texte. Ďakujem pekne. Máme tu ďalší bod. Bod 37, na Repisky, Frajna Kráľa, Žarnovica. Žiadosť o dlhodobý nájom pozemku. Nech sa páči, pani vedúca. Pán Jan Repisky požiadal o dlhodobý nájom pozemku nachádzajúcej sa na ulici Novej v Žarnovici, a to za účelom vstupu na pozemok, ktorý je v jeho vlastníctve. Jedná sa o výmeru 124 metrov štvorcových. Žiadosť bola prerokovaná na komisiách. Odporúčajú prenajať predmetný pozemok do nájmu z dôvodu hodného osobitného zreteľa, ktorý vlastne spočíva v tom, že ide o nájom pozemku, ktorý sa nachádza medzi miestnou komunikáciou a pozemkom vo vlastníctve žiadateľa za účelom zabezpečenia vstupu z miestnej komunikácie. Odporúča sa nájomné vo výške 7 eur za meter štvorcový ročne. Upozorním, že sa jedná o dobre známu lokalitu, kde už bola riešená žiadosť na predchádzajúcom zastupiteľstva pána Matomoka. Tam sme mali jedinú podmienku, v podstate tú výmeru prispôsobiť tam tomu zelenému pásu, tak ako pánovi Matonokovi, aby zostalo zachované. Komisia financií. Komisia financií sa teda stotožňuje s názorom komisie výstavby a vlastne tam bol teda ten rozmer
upravený, nakoľko tam bolo 151 m štvorcových a tieto sa upravili na 124 m štvorcových, s tým, že cena je tak, ako je navrhnutá. Ďakujem pekne. Má niekto pripomienky o nejaké otázky k tomuto bodu? Ak nie, tak dávam hlasovať. Návrh prvého uznesenia. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Jana Repiského o dlhodobý nájom pozemku nachádzajúceho sa na ulici Novej Žarnovici. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Návrh druhého uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer, tak ako je uvedené v texte k tomuto bodu. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Máme tu bod 3.8, Pavol Romanec, strana Kráľa Žarnovica, žiadosť o nájom pozemku. Pani vedúca predniesie aj vlastne úpravu na základe odporúčania Mestskej rady. Má tu alternatívu, tak nech sa páči, má slovo. Ďakujem. Pán Pavol Romanec požiadal o nájom pozemku nachádzajúceho sa na ulici Bystrickej v Žarnovici o výmere 12,5 metra štvorcového. Zameraním však bolo zistené, že sa jedná o časť pozemku vo výmere 95 metrov štvorcových. Táto žiadosť bola prerokovaná v komisiách mestského zastupiteľstva, ktorá vlastne odporúčila prenájom tohoto pozemku, a to vo výške 3 eurá za meter štvorcový za predmet nájmu. Potom to bolo prerokované v Mestskej rade, kde Mestská rada doporučila, aby sa predmet nájmu prenajal vo výške 70 eur za rok, a to za celú výmeru, a to z toho dôvodu, že ide o nájom pozemku plochy, ktorú upravili vlastníci polifunkčných objektov na vlastné náklady, a plocha okrem prístupu k polifunkčným objektom slúži bez obmedzenia aj širokej verejnosti. To je všetko. Ďakujem pekne. Takže vlastne preto sa zmenil aj ten návrh, že išlo z mestskej rady a podporúčaním do nejakého zastupiteľstva, že to verejné prístupné. Vieme veľmi dobre, že v tej lokalite je problém s parkovaním, či už teda občanov, ktorí idú na zdravotné stredisko, tak preto sme pristúpili k takémuto návrhu. Máte nejaké otázky? Komisia výstavby? Za komisiu výstavbu, len tak, ako je uvedené v dôvodovej správe. Komisia ešte financí? Za komisiu financí v podstate tam už povedala Erika Zahodcová, že sme tam upravovali tú výmeru, a v podstate my sme tam na komisii navrhli jednu sumu, iná suma bola navrhnutá na tej mestskej rade, to je vlastne v tom uznesení druhom, ktoré je pripravené. Neviem, čo by som k tomu dodala. Viete všetci asi, kde, o ktorú skutočnosť ide, o ktorú lokalitu sa jedná. Je to vlastne stavba, ktorá už roky stojí, hej, a v podstate spojíme na týždne pokrok. Ďakujem pekne. Pani Žiješie, končal. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel len opýtať, akým spôsobom teda nebude si on nejakým právom za to, že to má v prenájme, nejak vyhradzovať to, že tam nie, že kto bude parkovať, ale obmedzovať nejak to parkovanie, lebo to bolo spomenuté, že aj tam budú môcť parkovať, ja neviem, návštevníci. Aj doteraz tam vlastne parkujú, a práve to sme pristúpili aj k tej cene. Je to vlastne, to sme dali ako podmienku tomu nájomcovi s tým, že považujeme to ako za 7 odstavných plôch, pretože tam bola predtým tráva, bol tam jarok, on to tam odvodnil, a teraz vlastne dokončieval. To bolo historicky v minulosti využívané, že tam bola tá dlažba, a bol teraz medzi tou dlažbou a našou miestnou komunikáciou bola ešte tráva, tak to si ešte vyspravil na vlastne náklady, tak sme preto pristúpili aj k tomuto návrhu. Nemá s tým problém. Čiže to bude zakotvené zmluve. Áno, áno. Ďakujem. Sú ešte ďalšie otázky? A keď nie, tak dávam hlasovať. Návrh prvého uznesenia. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Pavla Romanca, tak ako je uvedené v texte. O nájom pozemku hlasujeme. Ďakujem pekne. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer spomínaného pozemku, tak ako je uvedené v texte, s podmienkami nájmu, aké sú uvedené aj s ročným nájom na užívanie pozemku. Keď sa páči, hlasujeme. Jeden sa držal hlasovania. Ostatní.
súda. Ďakujem pekne. Máme tu bod 3.9 Petrej Slobody Žarnovica, ale na návrh Mestskej rady tento bod bude siahnutý z rokovania z toho dôvodu, že vlastne je návrh, aby si žiadateľ upravil projekt tak, aby to bolo v súlade s dopravnou situáciou na ulici Slobody. Tak prejdeme aj k bodu 3.10. Marek Kulbrík, ulica Partizánska, Žarnovica. Žiadosť o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta. Nech sa páči, pani vedúca. Pán Marek Kulbrík požiadal o zriadenie vecného bremena na uloženie plynovej prípojky na pozemku mesta, a to na ulici Partizánskej. Plynová prípojka má slúžiť na stavbu obchodných priestorov nachádzajúcich sa na pozemku na území mesta. Bolo odporúčené uzatvoriť so žiadateľom zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, ktoré bude slúžiť ako podklad pre stavebné konanie na zriadenie plynovej prípojky vo vlastníctve mesta. Jednorazová odplata za zriadenie vecného bremena sa navrhuje vo výške 10 eur za každý aj začatý bežný meter prípojky uloženej na pozemku a všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a vkladom riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena do katastra nehnuteľnosti bude znášať budúci oprávnený z vecného bremena. Komisia výstavby odporúča žiadosť prijaviť. Komisia financií sa vlastne tiež totožnila s týmto názorom. Tam už bolo povedané, že tam bude zmluva o zavretí budúcej zmluvy, kde sa presne aj geometrickým plánom toto má. Čiže koľko to bude vlastne bežných metrov. A vzhľadom na to, že tá žiadosť bola doplnená, že sa jedná o obchodnú prevádzku, tak aj cena bola podľa týchto stanov na vlastne bolo ešte 10 eur za bežný metr. Ďakujem pekne. Má niekto otázky tomuto bodu ešte o žiadosti? Keď nie, tak ja mám hlasovať. Návrh prvého uznesenia Mestského zastupiteľstva berie na vedomie žiadosť pána Mareka Urblíka o zriadenie vecného bremena na uložení plynovej prípojky, tak ako je uvedené. Keď si hlasujeme. Ďakujem pekne. Návrh druhého uznesenia Mestského zastupiteľstva schvaľuje súlade s ustanovením citovaných paragrafov o obecnom zriadení zákona previesť údaj do žiadateľom s pánom Marekom Urblíkom zmluvu vlastne, kde budúci ochránený bude z vecného bremena, budúce zmluvy zase vecného bremena. Návrh hlasujeme. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je 3.11. Regajci Slovakia Slobody, žiadosť o prenájom pozemku a pod tým bodom istým je aj Centrum voľného času na meste SNP Žarnovica o prenechanie majetku do užívania. Na základe takisto návrhu Mestskej rady došlo k niektorým zmenám. Ja poprosím aj pani vedúcu, aby nám povedala tej žiadosti a potom doplníme ostatné ešte. Obidve organizácie požiadali o prenájom toho istého pozemku a jedná sa o pozemky na Muchovom vršku, ktoré malo v prenajme do 30.9. občianske združenie Bike Team z Novej Bani. Obidve organizácie sa teda zaoberajú s organizovaním športových aktivít detí a mládeže s cieľom rozvoja cyklistickej športovej činnosti. Pôvodne bolo pripravené uznesenie tak, že sa prenajme tento pozemok Centru voľného času, ale na mestskom zastupiteľstve na mestskej rade bolo odsúhlasené alebo navrhnuté, aby sa prenajal tento pozemok Bike Racingu Slovakia s tým, že nájomné za užívanie pozemku za celý predmet nájmu by sa stanovil vo výške 56 eur za rok. Prosím, to je vlastne prenájom, ale nie TVČ.
nie centrum. Pôvodne to bolo tak, ale teraz... Sebešie by to mohlo do užívania tvojej požičky, ale vlastne nájom bude vlastne platiť v tej prvej skupine. Takže poprosím ešte komisiu výstavby. Za komisiu výstavby by sme tam mali jedno upozornenie, že v podstate počítať s tým, že sa jedná tú dobu nájmu prispôsobiť tomu obstaraniu nového územného plánu, ktorý sa pripravuje. Ďakujem. Janka Navrová. V podstate sa tam upravilo to, že sme to dali na ten jeden školský rok. To je ešte tam dosť asi také dôležité povedať. A s tým, že vlastne hovorili sme o výpožičke, ale v podstate, keď sme zvážili včera na Mestskej rade, tak sa tam vlastne dali tie návrhy, ktoré boli upravené. Tých 56 eur je presne taký istý nájom, ako mala predtým spoločnosť, ktorá tieto prístory prenajímala si. A vlastne, keďže tieto dve, toto združenie BAIK spolupracuje s Centrom voľného času, tak vlastne tam je tá forma výpožičky a zároveň nielen malý nájom, ale nejaká starosť o tie pozemky, ktoré mám najmä. Ďakujem pekne. Čo vlastne oni žiadali o prenájom pozemku, takže potom na základe prokojenia mestskej rady odporúčili ten prenájom, tak ako je uvedená, ako hovorila aj pani vedúca. Máte nejaké otázky? Keď nie, tak by som dala hlasovať. Návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiaľ občianskeho druženia Bajgajci Slovakia Slobody Žarnovica, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie je taktiež Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiaľ Centra voľného času o prenechanie majetku sa do užívania formou výpožičky. Hlasujeme. Ďakujem pekne. A nakoniec teda návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ustanovením citovaných paragrafov vlastne prenechávame do nájmu spoločnosti Bajgajci Slovakia za podmienok nájmu, ktoré sú uvedené v texte. Hlasujeme. Čo si sú zaďakujem pekne. My prešli sme plynulej bodu 3.12 Orange Slovensko, metodová 8 Bratislava, určenie podmienok územnému konaniu stavby, prípojka verejnej elektronickej komunikačnej siete Orange Slovensko a S. Žarnovica. Pani vedúca, poprosím zhrnúť. Menšie zmeny boli na Mestskej rady, alebo žiadosť Orange Slovensko už bola prejednávaná asi na dvoch mestských zastupiteľstvách a po ďalšom rokovaní, ktoré sa uskutočnilo na komisii výstavby, tak z toho vlastne zišli také výsledky, na základe ktorých sa navrhuje zrušiť uznesenie mestského zastupiteľstva z 26.4.2017 číslo 93 z roku 2017 a uznesenia číslo 159 z roku 2017 vo veci určenia podmienok územnému konaniu stavby prípojka verejnej elektronickej komunikačnej siete ORIN Slovensko. Navrhuje sa vydať spoločnosti Orange súhlasné stanovisko k územnému konaniu stavby za podmienky, že investor stavby spoločnosť Orange a spoločnosť Slovak Telekom, ktorá tiež prejavila záujem o pripoloženie svojej verejnej elektronickej komunikačnej sieti v celej trase plánovanej stavby uzavrú s mestom Žarnovica pred realizáciou stavby, to je pred vydaním rozkopávkového povolenia zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Takže tento Orange sme už fakt niekoľkokrát v komisiách mali v zastupiteľstve. Vlastne boli tri alternatívy, ktoré si môžete vlastne prečítať v úvodovej správe, ktoré sme mali na komisii financií. Nakoniec sme teda tú alternatívu 2, čo prezentovala teraz pani vedúca, kde vlastne tých 5 eur ostáva a kde do ich trasy teda vlastne uložíme našu chráničku a bude to, trasa bude vlastne určená potom už zmluve konkrétna. Komisia výstavby, nech sa páči, má nejaký... Ja v podstate len pripomeniem, že za to sa to už natiahuje, lebo tam bola zmena toho investora, ak si spomínate na to UPC a Optomont. Od septembra. Takže teraz Orange a Telekom.
a v podstate tie podmienky sú obširne spomenuté v tej dôvodovej správe. Ďakujem pekne. Komisia financí, správy majetku. Neviem, v podstate asi Erika povedala všetko, tam tá cena, oni na komisii financií boli tam aj zo spoločnosti Orange, aj zo spoločnosti Slovak Telekom, takže v podstate oni už sa medzi sebou dohodli, že keď sa dá tá suma 5 eur, že oni sa medzi sebou rozdelia aj do 50 na ten meter každá spoločnosť. Takže neviem, asi toľko. Má niekto s kolegou poslancov a sprítomných nejaké otázky k tomuto bodu? Keď nie, tak dávam návrh na uznesenie, kde najprv musíme zrušiť uznesenia tie z minulého obdobia, aby sme mohli teda schváliť nové uznesenie pre spoločnosť Orange. Mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie zastupiteľstva číslo 93 z apríla tohto roku a uznesenie 159 z júla tohto roku. Dávam hlasovať, nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne. A druhé uznesenie, návrh. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydať spoločnosti Orange Slovensko Bratislava súhlasné stanovisko územnému konaniu stavby, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú tam. A prejdeme k poslednému podbodu tohto bodu. Vyradenie elektronického zabezpečovacieho zariadenia. Nech sa páči, pani vedúca. Predkladám návrh na vyradenie signalizačného zariadenia, ktoré nám už niekoľkokrát zlyhalo a poviem k tomu, že bolo obstarané v roku 2018 a v obstarávacej cene 2008 v obstarávacej cene 3650 eur a ktorého zostatková cena k dnešnému dňu je 0 eur. Technický stav uvedeného zariadenia alebo k technickému stavu máme odborné vyjadrenie priložené k tomuto návrhu. Nakoľko obstarávacia cena prevyšuje 3500 eur, tak musí o tom o vyradení rozhodovať mestské zastupiteľstvo. Ďakujem pekne, takže vlastne prejdeš, povedala všetko. Je to aj z toho dôvodu, že už to pôvodné zariadenie, ako sa hovorí, že bolo, že vlastne už nebolo také bezpečné, tak preto sme zakúpili nové a toto sa musí vyradiť. Takže máte nejaké otázky, kolegovia poslanci? Pán poslanec inžinier Štefanča. Ďakujem za slovo, ja len reagujem na to, že tam bolo odborné vyjadrenie k tomuto elektronickému zabezpečovaciemu zariadeniu, kde je uvedený, že rok na inštalovania bol rok 1996. A oni sa odvolávajú na to, že teda zariadenie, ktoré je staršie ako 10 rokov, je ťažko nejakým spôsobom funkčené a obnoviteľné, alebo tak, pokiaľ pani Závorcová tak prečítala, že bolo obstarané 2008, čo nie je viac ako 10 rokov, takže neviem, aký je skutočný dátum, alebo teda obstaranie tohto zariadenia. Funkčnosť. Tá spor bol pre vás ani nie tie roky, ale tá funkčnosť zariadenia, že už každú chvíľu nám chodili opravovať. Tam bude asi len problém. Tie roky teraz neviem povedať viac správu majetku, ale... Ono sa to vlastne skladalo už dvoch. Ale môžem povedať toľko, že vlastne keď sme my v 2007 prišli na mestský úrad, tak už bolo. To znamená, že... To bolo to prvé, to znamená, že možno bude problém nejako v rokoch, ale určite už bolo. V tom 2008 bola mestská polícia napojená na to, takže môže to byť... Vtedy, áno, bolo z toho 1996 bolo jedna časť vo výške 889 eur a potom sa zhodnotil majetok až do tej čiastky 3650 eur. Pán poslanec, ty si mal ten rok uvedený niektorom materiálu. My máme materiály rok 2008. Ale tento materiál bol zaslaný nám. Tak potom jeden bol zaslaný a druhý bol zaslaný. Ja sa potom asi upravovala ten rok, lebo asi sa zistilo, že to bude možné. Je to hľadom jeden prvým, alebo čo to? Je možné, že to celé neodposírovalo. Prosím? Je možné, že nie je... Že nie je toto celé predložené. Nie, nie. Môžeme to na budúci zástupy. Potom si to musíme prijednúť. Tento materiál, ktorý je tak, má dve verzie. Áno. Dátumové sú rovnaké, len tie roky sú tam uvedené. V tom
My máme vlastne... Takže môžeme pokračovať. Má niekto ešte otázky k tomuto bodu? Keď nie, tak dám návrh na hlasovanie. Návrh uznesenia znie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyradenie neupotrebeného majetku mesta, tak ako je uvedené v texte a dôvodovej správe. Hlasujeme. Ďakujem pekne. No, čo sme prešli minulé bod 3. Ideme k bodu 4. Aktualizácia plánu hospodárstva na rok 2014 a 2012. Predkladá materiál Inžinierka Juraja Dodonova Prednostka úradu, nech sa páči. Ďakujem pekne. Keďže k tomuto materiálu alebo k aktualizácii PHSR-ka sme sa vracali alebo venovali sme sa mu za niekoľko predchádzajúcich rokovaní mestského zastupiteľstva a vždy som o ňom informovala ja, tak si dovolím využiť možnosť, že je tu prítomná naša projektová manažérka, pani magisterka Jana Hola, ktorá sa tomuto materiálu najviac venovala a teda, ak by ste dovolili, aby som jej odovzdala slovo. Nech sa páči. Program hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žiarovica na roky 2014 až 2020 sme mali schválený vo februári v roku 2015. Každoročne vlastne boli realizované nejaké projekty v súlade s akčným plánom, ktorý sa schváluje na 2 roky. Posledný platný akčný plán sme mali schválený na roky 2017-2018. Každoročne je program hospodárskeho sociálneho rozvoja vyhodnocovaný jednak monitorovacou správou a takisto hodnotiacou správou. Pravidelne tieto správy sú predkladané mestskému zastupiteľstvu na prerokovanie, pripomienkovanie a schválenie. Na základe týchto, alebo teda posledného hodnotiacej správy za rok 2016 bolo zhodnotené, že viacero projektov bolo v termíne realizovaných tak, ako bolo pôvodne naplánovaných, takisto bol zaznamenaný odklon v projektoch, ktoré boli navyše zrealizované alebo zaradené do vlastne programového rozpočtu mesta a takisto zásadný, by som povedala, odklon od zámeru nastal v projekte a to rekonštrukcia nestrobotického kaštila známeho ako Horný kaštiel. V pôvodnom PHSR-ku bol zámer mesta vlastne spolupracovať s pôvodným vlastníkom a to spracovať štúdiu na jeho ďalšie využitie. Avšak došlo k zmene a mestské zastupiteľstvo odsúhlasilo vlastne odkúpenie alebo prevod do majetku mesta a tým pádom sa mesto stalo vlastníkom. Tu už vlastne nastal celkový zvrat v pôvodnom zámere a takisto zásadný, by som povedala, zásah do mestského rozpočtu, pretože mesto sa rozhodlo pristúpiť k rekonštrukcii. Je to národná kultúrna pamiatka a bol tam vyhlásený havarijný stav. Čiže vlastne toto bol taký zásadný odklon. Táto aktualizácia sa teda hlavne zaoberá aktualizáciou programovej a finančnej časti. Ďalším takým, by som povedala, odklonom, alebo teda projektom, ktorý pôvodne bol zahrnutý, to bola rekonštrukcia, respektíve zníženie energetickej náročnosti budovy materskej škôlky na ulici Jilemnického. Ďalšie časti vlastne, alebo respektíve ďalšie zmeny, ktoré nastali, tak naozaj boli venované len zmenom termínom realizácie jednotlivých projektov a poprípade boli ešte zaktualizované sumy, respektíve finančné výdavky na niektoré projekty, ktoré boli zaktualizované v zmysle toho, že už poznáme naozaj, čo sa týka napríklad tejto materskej školky ulica Jilemnického. Ešte bol prehodnotený akože taký zásadný projekt a to rekonštrukcia centra voľného času, budovy centra voľného času a o tohto projektu sa vlastne alebo zámer upúšťa. Zvyšok vlastne, hovorím, boli prerokované jednak na stretnutiach pracovných skupín, boli prerokované tento materiál v komisiách. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Keďže ide o strategický plánovací dokument, tak je dobré, ak tento dokument je aktuálny z toho dôvodu, že vlastne podľa neho postupujeme, ale aj kvôli tomu, že plán program hospodárskeho sociálneho rozvoja je predpokladom na to, aby sme vôbec mohli žiadať o nejaké nenávratné finančné príspevky z akéhokoľvek projektu. Takže
poprosím, keby ste nám tú aktualizáciu číslo 1 odsúhlasili. Ďakujem pekne, takže bolo povedané všetko z jednej a z druhej strany. Na komisiách sme to mali, takže ako to budeme vidieť aj recitovať, ale dobre, prejdeme. Ak nemáte nejaké otázky, ešte vy? My sme prešli k hlasovaniu, takže návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo schvaľuje dokument aktualizácia číslo 1 programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žarnovica na roky 2014 a 2020. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za. Ja by som ešte skôr, ako prejdeme k bodu 5, že pozerali sme s pani kolegynkou prednostkou, ako to je vlastne s tým zariadením signalizačným, že vlastne áno, možno nastala chyba v kopírovaní, lebo jedna karta majetku je dolná chodba a schody, časť zariadenia, a druhá je horná chodba, a tam sú tie roky, tá horná chodba je z roku 96 a dolná chodba schody v 2008. To znamená, že len chybička sa, ako sa hovorí, vložila vlastne pri tom kopírovaní, že neboli dané kompletné možno obidve tie karty majetku evidencii. Dobre? Hlavne, že sa používala aj technické zariadenia z toho predchádzajúceho, ale no. Samotné signalizačné zariadenie sa menilo v roku 2008 a teraz tiež. Takže aby sme to na pravú mieru uviedli, že kde sa stala chybička. Áno, ani teraz sme nevymenili všetko, hej? Čiže vlastne tie čidla, čo sú v jednotlivých kanceláriách, ostávajú len to signalizačné, čiže to, čo je najdôležitejšie, tak to sa len týlo. Dobre, ďakujem pekne. Prejdeme bodu 5, zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 9, 2017. Pani vedúca, nech sa páči. Našli na stole opravu tohto bodu. A to z toho dôvodu, že včera bola kolaudácia materskej škôlky Jilemnického a tam nastali nejaké skutočnosti. Poviem ešte to. Hej, povieme proste. Ty môžeš povedať tým ostatným, ktorým to hovorím tej škôlky. Áno. Takže týmto rozpočtovým opatrením sa povoleným prekročením bežných príjmov rozpočtuje transfer v čiastke 30 000 eur z Lesy, štátny podnik, ktorý sa použije vo výdavkovej časti na opravu ciest pod programe 0502 správa a údržba ciest. Dočasne presunutý bežný rozpočet rozpočtovým opatrením číslo 4 na tento podprogram sa presúva späť na mzdy na podprogram 1401 podporná činnosť, a to v čiastke 15 000 eur. Pod programu 12.01 opatrovateľská služba sa presúva pôvodne 5 000, ale v tomto už opravených 10 000 na rozpočtovú organizáciu Materská škola na ulici Petra Jilemnického, a to na dokončovacie práce po rekonštrukcii. V časti kapitálových výdavkov v podprograme 0503 výstavba miestnych komunikácií sa presúvajú finančné prostriedky z investičných akcií, ktoré sa v tomto roku nebudú realizovať, a to z časového dôvodu nedokončenia projektových dokumentácií, nevyhlásenia projektov vyššími orgánmi alebo úsporou finančných prostriedkov na tie investičné akcie, ktorých cena realizácia bola nesprávne odhadnutá pri prvotnom odhade projektantky. Presúva sa rozpočet na realizáciu parkoviska na ulici Mierovej pri zdravotnom stredisku v čiastke 20 000 eur, na realizáciu parkoviska číslo 1 pri bytovom dome na ulici Fráňa Krála číslo 883, a to v čiastke 52 000 eur, na projektovú dokumentáciu na chodník pre peších na ulici Partizánskej v čiastke 1 000 eur. Ďalej v podprograme 0601 územné rozhodovanie, stavebný poriadok a životné prostredie sa presunom rozpočtu z podprograme 0503 výstavba miestnych komunikácií presúva 3900 eur a z podprogramu 1206 zlepšenie podmienok bývania romských domácností 12 000 a rozpočtuje sa územný plán mesta v čiastke 15 900 eur. Ďalej v podprograme 0802 materské školy sa presúva rozpočet v čiastke 30 000 eur z rekonštrukcie materskej školy na ulici Sladkovičovej na investičnú akciu zníženie energetickej náročnosti materskej školy na ulici Jilemnického z dôvodu ukončenia investičnej akcie v roku 2017 a jej prefinancovanie. Finančné prostriedky
sa nám potom vrátia z európskych fondov a štátneho rozpočtu v roku 2018. Ďakujem pekne. Ja som možno v tej škôlke ešte chcela povedať tam, čo pani vedúca začala, že ani nie je tým, že bola včera kolaudácia, ale tým, že vlastne tam podlahy v spálniach, v jedálniach boli v bezohľadnom stave, tak sme využili, že deti sú na škôlke na ulici Andreja Slaškoša presťahované, ako sa hovorí, že pri jednom bordeli sa urobí oprava, tak sa položili podlahy do spálni, vyrovnala sa podlaha do jedálničiek, do tej vstupnej, do tej prechodovej chodby, kde sa vlastne to, čo sa chystá, vlastne ešte pokládka gumy. No a následne na to, že áno, včera bola kolaudácia, boli tam aj z hygieny, tak mali pripomienku k obkladačkám a k podlahe v kuchyni, ktoré sme plánovali na budúci rok, ale tiež sme si teda rozmysleli, že vlastne by sme to mohli urobiť do konca roka, takže určite detičky budú na Sladkovičovej ulici v materskej škôlke do konca roka, preto to musí aj tá novota, ako sa hovorí, že vyzrieť, a preto sa v týchto dňoch plánuje výmena obkladačiek, podlaha v kuchyni a potom ešte v skladoch potravinových a na chodbe. Preto vlastne je navrhnutá táto čiastka. Uvidíme to zastupiteľstvo decembrového, ako budeme pokračovať ďalej a koľko peniažkov ešte bude treba. Koľko z mojej strany. Vy máte nejaké otázky k tomuto bodu? Teď sme na rozpočtu. Takže ešte Klanča. Ďakujem za slovo. Ja som sa chcel napýtať, že ako teda bude stáť v konečnom dôsledku, alebo doteraz do tohto obdobia prečerpaných tých prostriedkov na tejto materskej škôlke? Ja by som, ak dovolíš, na zase decembrovom pripravila materiál, kde vlastne budú presne, čo nám stála škôlka a čo bolo nad rámec. Už budeme presne vieť, čo sa nám podarilo do konca roka zrealizovať. Zatiaľ to je zhruba na tých 18 tisíc, čo sú tieto stavebné opravy mimo. Ale presné číslo v decembrovom zastupiteľstve, ak teda bude postačujú informácia. 18 tisíc je mimo a to, čo bolo plánované? To, čo je plánované v projekte, vlastne to bolo schválené v rozpočte, tak to sa vyčerpalo, plus toto je nad rámec, mimo projektu. Ale presné čísla, ty poviem, v decembri aj s popisom. Pani projektová manažérka sa hlásila. Dobre, nech sa páči. V škôlke ulici Jelenického momentálne sme vlastne podali druhú žiadosť o platbu na predfinancovanie, tá nám bola schválená a bola aj uhradená. Celkový rozpočet tohto projektu zhruba na 352 tisíc, kde sú zahrnuté jednak stavebné práce, stavebný dozor, certifikát energetický a takisto aj externý manažment. To je celý balík, ktorý vlastne bol schválený na celkový projekt. Časť výdavkov nám nebola uznaná už priamo riadiacim orgánom alebo respektíve sprostredkovateľským orgánom, a to zhruba z výške asi 620 alebo 630 eur. Nie je to veľká suma. Boli tam veci nesúlad rozpočtom, jednak čo bolo v rámci zadania a potom nacenené dodávateľom stavebných prác. Momentálne vlastne máme prefinancovaných zhruba 82% stavebných prác plus ostatné, ktoré to vlastne grobolo z európskych fondov prefinancované a naše spolufinancovanie bolo vo výške tých 5%. Je to na nejakých 210 tisíc, neviem presne, nepamätám si tú sumu, a z toho spolufinancovanie bolo teda naše tých 5%. Teraz tá tretia časť, alebo zvyšná časť do tých 352 tisíc vlastne budeme musieť z vlastných prostriedkov uhradiť, ako povedala pani vedúca, a až potom po februári nám to vlastne štátna pokladnica všetko vráti. Ale toto sú projektové veci, mimo potom ešte budú tie veci, ako pani viceprimátorka vlastne hovorila. Čiže celý rozpočet projektu 352 tisíc na nejaké. Dobrý deň, ja sa ospravedlňujem. Mal som také jedno pracovné stretnutie, ktoré sa vlastne predĺžilo alebo viac bolo posunuté. Takže ešte raz vás chcem pozdraviť dnes na dnešnom rokovaní. Chcem poďakovať sa kolegyni za vedenie zastupiteľstva, ale zapojil by som sa k tomuto bodu hneď k takému krátkemu vysvetleniu. Skutočne, my sme mali dve možnosti čerpať na predškolské zariadenie. Mali sme možnosť ísť z IROPu, integrovaný regionálny operačný program, a toto bol operačný program životné prostredie,
kde my sme išli do projektu s tým, že aby sme boli úspešní, pretože väčšinou v dvoch operačných programoch jeden ten istý žiadateľ nebýval úspešný, takže Sládkovič sme riešili, teda sme si pripravili taký zámer aj s pani projektovou manažérkou, že tam pôjdeme do toho integrovaného regionálneho operačného programu s veľkým projektom, ktorý máme teda mimo iné schválený. A tu, že pôjdeme do tejto škôlky z operačného programu Životné prostredie. A tu jednoducho boli presne zadefinované opravnené náklady na zníženie energetickej náročnosti, to znamená zateplenie, otvorenie, neviem čo všetko. A tieto peniaze boli takto schválené, projekt bol schválený a vzhľadom na to, že nie len to spolufinancovanie, ktoré spomínala pani magistra Hola v rámci tejto zmluvy o dielo a schváleného projektu, ale my už sme predpokladali, že keď budeme rekonštruovať túto škôlku, tak sa budeme snažiť niektoré veci, ktoré už sú v nevyhovujúcom stave, aby sme ich pri jednom reorganizovaní nejakých tých detí, pri jednom, aby sme to všetko teda zvládli. Samozrejme, že upriamila sa úžasná pozornosť orgánov štátnej správy v oblasti hygieny a podobne, takže oni začali teda, už keď niekto niečo robí, tak už aby to teda robil aj s ich pripomienkami, no tak už sú tam také pripomienky, ale ja tiež zastávam ten názor, že neviem, ako ďaleko ste o tejto téme diskutovali, zastávam ten názor, že pokiaľ máme finančné prostriedky, to, čo bolo zazmluvnené, to spravíme so zmluvným dodavateľom, práce sa prevzali, odovzdali a vo vlastnej režii ešte to, čo budú aj tieto správne orgány nejakým spôsobom požadovať. Už to spravíme nad rámec toho projektu, ktorý tam bol, jednoducho už, aby sme sa k tomu nevracali, pretože veľmi ťažko sa to aj verejnosti vysvetľuje potom, že prečo ste ešte toto nespravili, aj toto ste nespravili, keď im budeme hovoriť, že či to je životné prostredie a to je úplne iný operačný program, ako je integrovaný regionálny operačný program. Ja si to pamätám zo základnej školy, že prečo sme ešte toto nespravili, prečo sme ešte toto nespravili. Takže preto sú aj tieto výdavky také, ktoré jednoducho sú tam momentálne. A hovorím, to už teda riešime vo vlastnej režii, nie v rámci toho projektu. A to už zrejme tu bolo povedané. Z mojej strany všetko. Ďakujem pekne, že sa páči. Sú nejaké otázky ešte? Keď nie, tak dávam návrh na hlasovanie. Návrh uznesenia mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 9, 2017. Sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za. Pán primátor, môžeš pokračovať body 6. Bode 6, to sú zmeny v radách, áno? Áno, dobre, aby som sa zorientoval. Ešte to musím poukladať. Celé. Dobre. Takže zmeny v radách škôl, bod číslo 6 a školských zariadeniach, delegovanie poslancov. Tento materiál predkladá zástupkyňa primátora pani inžinierka Kazimírová, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže vlastne na zastupiteľstve septembri som informovala o skončení funkčnosti rady škôl v základnej škole, základnej umeleckej škole a centre voľného času. Preto sme si vlastne dovolili predložiť návrh na schválenie a delegovanie s menšou zmenou v základnej škole na ulici Pána Kráľa je navrhnutý pán magister Rudolf Valo, predtým bola pani poslankyňa Richterová. Všetci ostatní zloženie rady školy v základnej umeleckej škole a centre voľného času zostávajú. To je z mojej strany všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči k tomuto návrhu na uznesenie. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Takýto návrh na uznesenie odporúčila aj mestská rada na svojom rokovaní pri prednávaní tohto bodu zastupiteľstva. Nech sa páči, otváram k tomu bodu diskusiu. Je nejaký dotaz? Nie. Ja končím rozpravu a nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje a deleguje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 7 a to je správa o výsledkoch kontroly hlavnej kontrolórky mesta. Tento materiál predkladá
pani inžinierka Bálková, nech sa páči. Tento materiál bol doplnený do dnešného rokovania, nedostali ste ho teda elektronicky, ale našli ste si ho na stoloch dnes. Nakoľko som teda povinná do najbližšieho rokovania mestského zastupiteľstva predložiť správu o ukončených kontrolách. Pondelok som ukončovala kontrolu použitia finančných prostriedkov z dotácií, kde prijímateľom dotácie bol a teda aj kontrolovaným subjektom automotoklub Blochná Praha Žarnovica. Kontrola bola vykonaná na rok po kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2017 a bola zaradená do tohto plánu na základe podnetu občana. Preto bolo aj vybraté obdobie rokov, teda kontrolované obdobie rokov 2008-2009. V kontrolovanom období boli finančné prostriedky tomuto prijímateľovi poskytované na základe zmluv o dotáciách alebo na základe zmluv o spolupráci. V roku 2008 bola podpísaná zmluva o poskytnutí príspevku, ktorá bola vlastne prvou časťou poskytnutia dotácie z rozpočtu mesta. Príspevok mal byť použitý na zabezpečenie pretekárskej výstroje pre pretekára pri vyúčtovaní dotácie a jeho použití zdokladoval kontrolovaný subjekt účtovnými dokladmi, ktoré neboli celkom v súlade so všetkými ustanovenými zákona o účtovníctve, a teda napokon všeobecne záväzné nariadenie stanovuje, že predložené doklady musia spĺňať podmienku zrozumiteľnosti a teda musia aj spĺňať podmienku zákona o účtovníctve. Došlo teda k porušeniu pri vyúčtovaní a predložení dokladov všeobecne záväzného nariadenia a čím teda došlo aj k porušeniu zákona o rozpočtových pravidlách. V konečnom dôsledku tieto výdavky zúčtované dodržali účel a boli vynaložené aj v kontrolovanom období, teda správnom období, čiže aj podmienka časovosti bola dodržaná. Ďalšou zmluvou, na základe ktorej boli v roku 2008 poskytnuté finančné prostriedky, bola zmluva o poskytnutí dotácie zo dňa 25.2008. Na základe tejto zmluvy mali byť finančné prostriedky využité na energie, telefóny, poštové, bankové, poplatky, pohonné hmoty, cestovné, na pretiky, náhradné diely a iné položky súvisiace s činnosťou klubu. Tu sa vlastne v správe dočítate o zhruba 32 výdavkoch, ktoré boli dokladávané. V týchto preukázaných výdavkoch vlastne som aj počas kontroly komunikovala so subjektom, ktorý k niektorým výdavkom podával aj vysvetlenie na základe, dá už je to obdobie dlhšie, kedy boli uplatňované a bolo potrebné niektoré veci aj vysvetliť. K výdavku na náhradné diely, ktorý je uvedený v bode 2.1 v tejto správe. Subjekt vlastne poskytol finančné prostriedky, prijímateľ dotácie poskytol finančné prostriedky na základe vzájomnej zmluvy pretekárovi, čo nie je celkom v súlade s možnosťou narábania vlastne s verejnými prostriedkami, avšak na základe ďalších zistení tieto výdavky, aj keď javili nejaké nedostatky, boli akceptované ako oprávnené a teda nebolo zistené nejaké porušenie. Z tohoto systému bude vyvodené opatrenie potom po ukončení kontroly aj mestu, ktoré vlastne bude zakomponované do všeobecne záväzného nariadenia nového pre poskytovanie dotácií. Ďalej vo výdavku na občerstvenie, pri výdavku na občerstvenie bolo zistené, že zmluva teda mala také ustanovenie, v ktorom sa hovorilo, že občerstvenie a pohonné hmoty sú oprávnené len v prípade, ak teda to priamo táto zmluva hovorí alebo teda stanoví. Prijímateľ dotácie použil vlastne výdavky na občerstvenie napriek tomu, že výslovne neboli teda stanovené ako oprávnené, avšak keďže zmluva stanovovala iné položky súvisiace s činnosťou klubu, tieto výdavky boli použité v tejto klauzule, takže širším ustanovením zmluvy
došlo mi celkom určitosti použitia k nejakému rozporu a nakoniec teda pri vysvetlení uvedených výdavkov boli akceptované v tejto položke. Ďalej v ďalších výdavkoch, čo sa týkalo poštovného, som žiadala od prijímateľa dotácie vyjadrenie k účelu týchto prostriedkov na koľkosti predložených dokladov. Ten účel teda nebol celkom jasný, čiže tu došlo k vysvetleniu, že na aký účel v činnosti klubu boli tieto poštovné výdavky využité. Ďalšou zmluvou v roku 2018, za chvíľu, ktorej boli poskytnuté finančné prostriedky, bola zmluva o spolupráci zo dňa 25.2008. Tu vlastne bolo stanovené, že tieto finančné prostriedky, ktoré boli poskytnuté v rámci tejto zmluvy, nesmú prekročiť sumu 150 000 slovenských korún. Na základe vyúčtovania som zistila, že finančné prostriedky boli použité na ocenenie pretekárov, na zakúpenie vlastne šarčiarskych prankov, ktorí boli ocenení pretekári a výdavky boli zdokladované. Žiadala som od subjektu aj predložiť zmluvy, ktoré s pretekármi, ktoré sme mohli mať, ale v roku 2008 takéto zmluvy neboli vystavované automotoklubom. Ďalšou zmluvou, ktorá bola kontrolovaná, bola zmluva o spolupráci z 12.8.2008. Bolo to na ďalšiu aktivitu a ďalšie športové teda podujatie tohto automotoklubu. Vo vyúčtovaní boli preukázané výdavky, ktoré slúžili takisto pre účely ohodnotenia pretekárov a na cestovné výdavky. Cestovné bolo vyplatené paušálne všetkým pretekárami v paušálnej výške, teda nebolo prijímateľ príspevku, teda príspevku nevedel zdokladovať, akým spôsobom stanovil výšku cestovného a z tohto dôvodu došlo k vlastne porušeniu ustanovenia zákona o rozpočtových pravidlách. Ďalšou zmluvou, ďalším teda obdobím, ktoré bolo kontrolované, bolo rok 2009. Tu boli finančné prostriedky takisto poskytnuté na základe zmluvy o spolupráci a vyúčtované boli na 12 zmluv s pretekármi. Tu už boli teda podpisované s pretekármi zmluvy, na základe ktorých a na základe účtovných dokladov boli vyúčtované a preukázané vyplatenie odmien pretekárom. Oproti predchádzajúcemu obdobiu tu došlo už k selektovaniu týchto výdavkov. Pravdepodobne to bolo na základe teda toho nejakej vzdialenosti alebo príslušnosti štátu, nakoľko to boli medzinárodné preteky. Časť týchto výdavkov bola zdokladovaná suma až 5200 eur a poskytnutá suma bola 3980 eur. Zvyšnú časť si kontrolovaný subjekt uplatnil v rámci zmluvy o dotácii z tohto obdobia, o ktorej ešte budem hovoriť. Ďalšou kontrolovanou zmluvou a teda finančnými prostriedkami bola ďalšia zmluva o spolupráci na ďalšie podujatie športové. Rovnako bola poskytnutá suma 3980 eur a vo vyúčtovaní boli preukázané výdavky na základe uzatvorených zmluv a boli to vlastne odmeny pretekárom. Takisto čiastka, ktorá bola presahovala sumu poskytnutých prostriedkov bola vyúčtovaná predmetom ďalšej zmluvy o poskytnutí dotácií v tomto roku. Poslednou kontrolovanou zmluvou, teda finančnými prostriedkami poskytnutými, bola zmluva číslo 17 z roku 2009 o poskytnutí dotácie z rozpočtu mesta Žarnovica, na základe ktorej boli celkovo poskytnuté finančné prostriedky v výške 8298 eur. V zmluve vlastne bol tu už vlastne iný prístup k financovaniu a teda spôsob úhrad, nakoľko finančné prostriedky boli poskytované v troch splátkach a k úhrade ďalšie splátky dochádzalo vždy až po zúčtovaní predchádzajúcej splátky dotácie. V tabuľkách jednotlivých nájdete všetky tri splátky dotácie a poskytnuté doklady, predložené doklady, ktoré zdokladovali účelovosť a časovosť použitia finančných prostriedkov z dotácie. Jedným
tu už vlastne bolo tých nedostatkov, čo sa týka dokladovania menej a v roku 2009 teda sa týkali takisto cestovného, nakoľko všeobecne záväzné nariadenie stanovilo v roku 2008 spôsob preukazovania cestovných výdavkov, avšak takýmto spôsobom vlastne nebol tento spôsob dodržaný, čím bolo porušené všeobecne záväzné nariadenie a tým aj zákon o rozpočtových pravidlách. To bolo vlastne v rámci druhej splátky kontrolovanej kontrolovaného vyúčtovania. Kontrola teda nemala dopad na nejakú povinnosť vrátenia alebo uloženie nejakých sankcií alebo postupu, ďalšieho postupu k inštitúciám, ktoré môžu uložiť sankcie. Avšak bude po ukončení kontroly mestu Žarnovica mať dopad vlastne na niektoré ďalšie pripomienky k všeobecne záväznému nariadeniu pre budúci rok, pre čerpanie teda dotácií z rozpočtu mesta Žarnovica. Takže toľko z mojej strany, ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Kolegyne, kolegovia, máte priestor na dotazy pani hlavnej kontrolórke v súvislosti s prednesenou správou. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dotazy, dovolte mi, aby som ukončil teda rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde vlastne mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu podľa schváleného programu a je to bod číslo 8. Tento materiál predkladá inžinierka Kazimírová, zástupkyňa primátora, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážení kolegovia poslanci, dovoľte mi, aby som vlastne za poslancov, ktorí sú uvedení v texte členovia mestskej rady, ja, pani Bavrová, pán Valo, predložila návrh na vypatrenie odmeny pani Evej Valkovej, hlavnej kontrolórke. Návrh je vo výške 13% z organizačného funkčného platu platného pre rok 2017. Ide o to, že vlastne mestské zastupiteľstvo môže hlavnému kontrolórovi schváliť dodatočnú odmenu až do výšky 30% organizačného platu, ako je uvedené v úvodovej správe. Keďže ona nastúpila 4. februára 2015, bol jej určený, ako sa hovorí, že holý plat bez percentuálneho navýšenia podľa zákona o obecnom zriadení uznesením číslo 26 roku 2015. Navrhovaná výška z našej strany je vlastne zohľadnením kvality práce, podrobných správ, ktoré sme vlastne mali aj tá možnosť vidieť o prezentovanú správu hlavnej kontrolky a je to vlastne potaž celého toho funkčného obdobia od toho februára do novembra 2017, kedy vlastne, ako som spomínala, nie je percentuálne navýšenie. Kontrolorka pani Šabálková vlastne je ochotná aktívne spolupracovať pri riešení problémov kolegov na mestskom úrade. Metodická výpomoc je strany je vždy. Správy sú podrobné, ako som spomínala. Len pre informáciu, vlastne predošla hlavná kontrolorka mala maximálnu tú odmenu k platu 30% každý mesiac. Takže vlastne preto som si dovolila predložiť tento návrh vám z mojej strany za členov, ktorý som spomínala, členov mestskej rady. Ďakujem predkladateľovi tomuto materiálu. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nikto, ja sa stotožňujem taktiež týmto návrhom, aj keď ja nehlasujem ani nenavrhujem. Ale skutočne je veľmi dôležité, keď napríklad aj táto pozícia je vykonávaná nie len reštriktne, ale by som povedal aj preventívne, to znamená o tom, čo hovorila kolegyňa, že pokiaľ sú čerstvé informácie z nejakého výkladu usmernenia hlavných kontrolov pri nejasných interpretáciách alebo výkladoch postupov jednotlivých ústredných orgánov pri aplikácii vyhlášok, zákonov, ktoré sa týkajú miestnej samosprávy. Pokiaľ máte informácie, tak nečaká na to, až skutočne my by sme náhodou niečo riešili k tejto problematike. Tieto informácie postupuje ďalej tak, aby my na úrade, alebo respektíve jednotliví pracovníci, či už vedúci, alebo radoví
správcovia určitých referátov mali k dispozícii túto informáciu, to znamená, aby sa zbytočne neplýtvalo časom, aby sa pripravovali materiály v takom rozsahu, ako je dnes požadované aj od centrálnych nejakých inštitúcií pri uplatňovaní originálnych kompetencií alebo aj prenesenia výkonu štátnej správy na úrovni miesta obcí. Takže z môjho pohľadu asi všetko. Až teda nemá nikto nič do diskusie, ukončím diskusiu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyplatenie odmeny tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem. Jeden sa zdržal, ostatní za, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 9 a to je rôzne. V bode rôzne, ja by som chcel v prvom rade poďakovať, ešte je tu, nie je tu pani Hová, takže chcem poďakovať pani Hové, čo sa týka projektov, ktoré sme boli podaní a boli sme úspešní za tú prácu, ktorú ona odvietla ako projektový manažer, pretože je to veľmi náročná práca pri administrovaní všetkých úkonov, ktoré sú potrebné, či už pri spracovaní projektu, či už pri dotazovaní, doplňaní informácií z riadiacich orgánov. Zvládla to veľmi dobre zatiaľ, takže z mojej strany takto verejne chcem poďakovať. Dúfam, že sa nám bude dariť podobne pri ostatných projektoch, pretože rôznych príležitostí na projekty budeme mať dosť aj podľa programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, pretože viete, že tam máme niektoré veci aj aktualizované, ktoré sa nám vám dostali. Tiež by sme sa chceli uchádzať o niektorú formu z týchto grantových mechanizmov. Druhú vec, ktorú by som chcel, bude rôzne. Chcel by som takto verejne prvýkrát poďakovať všetkým ľuďom v súvislosti s voľbami, ktoré sme vlastne absolvovali, všetci tí, ktorí sme sa zúčastnili a aj tí, ktorí to organizovali minulý víkend, za to všetko, čo tí, ktorí to mali na starosti, pripravili, aby bez problémov tieto voľby prebehli. To je za prvé a za druhé všetkým, ktorí sa rozhodli, že sa zúčastnia týchto volie, pretože výsadou tohto spoločenského usporiadania je to právo voliť a byť volený. A kto to uplatnil, tak ja mu chcem za to poďakovať. A samozrejme, chcem teda poďakovať zvlášť tým, ktorí tú dôveru dali mne, bez ohľadu na to, ako tie ostatné výsledky. Takže moje veľké poďakovanie za voľby všetkým aktívnym ľuďom týchto voľbách. Ďakujem. Nech sa páči, sme bude rôzne. Pani prednostka. Ja by som pokračovala, čo sa týka tých volieb. Možno by ste považovali za celkom dobre vás informovať, ako u nás dopadli. Mali sme 8 volebných okrskov, a teda aj 8 okrskových volebných komisií, ako inokedy. Zapísaných všetkých voličov bolo 2046. Voliť prišlo 2146 voličov. Účasť teda bola nadpriemerná, to 42,5%. Volili sme predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja a dvoch poslancov, ktorí budú zastupovať náš okres v zastupiteľstve kraja. Výsledky voľby poslancov v meste Žarnovica boli nasledujúce. Ako vidíte, prvý bol pán primátor Kamil Danko s počtom hlasov 1582, druhý pán Tomáš s počtom hlasov 916. Toto sú výsledky voľby za mesto Žarnovica po jednotlivých okrskoch. No a výsledky voľby poslancov za celý okres Žarnovica, trošku sa to pomiešalo, ale prvým ostal naďalej pán Kamil Danko s počtom hlasov 4009, čo je 20, takmer 30-percentný podiel z celkového počtu hlasujúcich alebo voliacich občanov. Druhým sa stal pán Jan Havran s počtom hlasov 2819. Pán Tomáš je už len náhradníkom. Ostatní, ako vidíte na obrazovke. No a čo sa týka predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja,
Takže v prvým bol pán Jan Lunter s počtom hlasov 965, myslím tým v meste Žarnovica, druhý Marian Kotleba s počtom hlasov 546, tretí bol pán Juhaniak s počtom hlasov 170 a štvrtý pán Kašper s počtom hlasov 165. V okrese je to takmer to isté, len na tretom a štvrtom mieste sa to prehodilo. Takže prvým je Lunter s počtom hlasov len 3546, ale platí to, a pán Kotleba s počtom hlasov 2280. Takže toľko za tie voľby. Všetko? No, ešte potom chcem. Dobre. Takže sme, bude rôzne, ešte teda priestor, nech sa páči. Ja by som, ak mám slovo, tak budem pokračovať. Chcela by som vás informovať o vyhlásení výberového konania opätovne na miesto vedúceho oddelenia výstavby investícií a životného prostredia. Podmienky sú rovnaké, ako boli predtým. Viete, že máme zatiaľ poverenú vedúcu, a to zastupovanie vedúceho do výberového konania. Žiadosti je potrebné podávať do 29. novembra. Všetko je zverejnené aj na našej stránke, aj všade, kde sa to len dalo, rôznych celoštátnych portálov sme to dali, a v Žiarsko, Štiarnicko, Holovansko, alebo taký reklamný časový schodí. Takže čo sa týka harmonogramu, 29.11. je uzavierka prihlášok. Ak by ste vedeli o niekom, ktorý bol hodný na túto funkciu, samozrejme dáme možnosť aj terajšej kandidátke zastupovať. Uvidíme, ako to dopadne. Ďakujem. Ďakujem. Ja len taká doplňujúca informácia. Je to pre nás takéto riešenie asi najvhodnejšie, pretože momentálne je nedostatujúci aj počet pracovníkov, takže pokiaľ by tam sa tiež objavili možno ľudia, ktorí by boli schopní vykonávať ešte takúto činnosť na našom oddelení, bez ohľadu na to, či by bol úspešný ako uchádzač, ale určite, že by sme hľadali a budeme hľadať ľudí, ktorí budú potrební, pretože ten nápor činnosti na tomto oddelení je veľmi, veľmi veľký, a pokiaľ tam budú vhodní uchádzači, tak minimálne získame prehľad, s ktorými ľuďmi ďalej komunikovať, pretože ten nápad tej činnosti je tam enormný, a hlavne za posledné období, nehľadiac na to, že potrebujeme tých ľudí, aby postupne sa zapracovali a získali aj odborné spôsobilosti na tú agendu, ktorá si to vyžaduje. Takže z môjho pohľadu asi na doplnenie. Ešte niečo do bodu rôzne. Ďakujem pekne. Sme v bode rôzne, kolegyne, kolegovia. Pán poslanec, nech sa páči. Chcel by som sa opýtať, nie som v obraze, ako to pokračuje s tým horným kaštielom, to je tá jedna. A chcel by som sa opýtať na to 5-ročné volebné obdobie teraz vo Vyššom územnom celku, keď sa tí poslanci pomenili za ten okres Žarnovica. Čo boli robené rekonštrukcie ciest, buď to na Banskú Štiavnicu, na Partizánske, či sa v tom bude pokračovať, alebo je niečo zazmluvnené už aj na tieto roky, alebo to bude mať aj vplyv, že sa prehodili tie poslanecké mandáty tam, že niekto si bude skôr uplatňovať niečo iné, ako bolo pripravované. Lebo dosť sa rekonštruovalo, a či sa v tom bude pokračovať v takom meradle. Dobre, najprv teda odpoviem na ten kaštiel. Ten kaštiel, ako momentálne sa trápime na prvom poschodí, v úvodzovkách trápime, pretože skutočne každý jeden krok so spracovateľom projektovej dokumentácie, takto, my sme robili verejné obstarávanie na verejné obstaranie projektovej dokumentácie. Takto, ako to ukladá. Takže absolvovali sme verejné obstarávanie na obstarávanie dokumentácie. Už si je vysúťažená firma, ktorá robí projektovú dokumentáciu pre stavebné povolenie. Firma momentálne všetky kroky odkomunikovala s Krajským pamiatkovým úradom. Prízemie máme odsúhlasené podľa toho zámeru, ktorý bol odprezentovaný, s menšími nejakými úpravami. Momentálne sme skutočne na tom prvom poschodí, kde nám nariadili vzhľadom na to, že my chceme tie priestory, aby mohli byť prepojiteľné a aby boli tak flexibilne využívané, či už v jednej tretine, dvoch tretinách alebo v troch tretinách, ako celý ten trakt.
tak vzhľadom na to, že na tom trváme, tak najprv nám nariadili reštaurátorský výskum na tých plochách, ktorých by sa to, či teda sa tam vôbec niečo nachádza, pokiaľ sa vôbec pustíme do nejakej rekonštrukcie. A keďže naďalej pamiatkový úrad nie je naklonený otvoreniu, alebo teda takému variabilnému riešeniu, aké statici nemajú voči tomu žiadne výhrady, tak trvajú na tom, že musíme teraz spraviť celoplošne ten reštaurátorský výskum. Takže už aj ten je hotový, samozrejme, že nás to stojí peniaze, nás to stojí čas, ale bohužiaľ takéto je postavenie krajských pamiatkových úradov pri sledovaní, dodržiavania a uchovávania nejakého kultúrneho nášho dedičstva. Takže musíme to akceptovať. Ja je to poviem takom, ako som už toho nervózny ako slánky v lete, ale dúfam, že sa už dopracujeme. Mali by sme to mať už ukončené, už je to druhé poschodie, takže počkáme, teraz čakáme na reakciu, lebo výsledky sa znovu potvrdili, že sa tam nič zázračne neobjavilo, akorát vieme, že sú tam nejaké v podklade omietky, ktoré sú obhorené, pretože všetky historické analógy to zanesené, že ten kaštiel bol aj vyhorený v určitom období, takže nič nové sa tam neobjavilo. Ja neviem, teraz po zastupiteľstve budem sa dotazovať na Krajskom pamiatkovom úrade, ako vyzerá teda to posledné stanovisko a či teda sa už dopracujeme k tomu hornému poschodiu, aby sme mohli uzavrieť celú kapitolu, čo sa týka projektovej dokumentácie pre stavebné povolenie, pretože bez takejto projektovej dokumentácie sa nebudeme môcť uchádzať o akékoľvek grantové mechanizmy, či už teda tie norské alebo aj iné štrukturálne fondy, lebo aj tam sa niečo teraz rysuje, že by sa mohlo niečo objaviť, kde by sme mohli byť ako oprávnení uchádzači. Neviem, či v takom celom rozsahu, ale uvidíme. Takže ja by som bol veľmi rád, keby sme to stihli v čo najkratšej dobe. Moja predstava je taká, aspoň z kraja tohto roka, zhotoviteľ projektovej dokumentácie nemá s tým problém, ale každý jeden krok, každý jeden otvor, každé iné riešenie, každú jednu rímsu, každý jeden povrch podlahy, vykurovania, sanity musí odkomunikovať na každom poschodí s pamiatkovým úradom. Ale zatiaľ sme sa dostali po tie otvory, lebo tam sme sa zasekli na tom prvom poschodí, lebo pamiatkový úrad mal takúto podmienku. Ja vám chcem povedať toľko, že ja určite budem trvať na našej požiadavke, pretože ináč to pre nás nemá zmysel. My predsa nechceme v majetku mať budovu, ktorá nebude živá, ktorú nebudeme vedieť poskytovať na všetky podujatia obyvateľov tohto mesta, pretože keď už máte aj vy schvaľovať nejaký projekt a nejaké finančné prostriedky do toho, tak nech to nie je nejaký skanzen, ktorý sa raz za čas otvorí, niekomu sprístupní, ale nech je to živá budova, pretože my tu sme len dočasne, nám tu končí ten bezplatný nájem, ktorý tu máme a neviem, kde my takéto iné úkony by sme mohli v Žarnovici vykonávať. Privatizáciou Pregleky sa prišlo o tzv. Ten sociálny dom, ktorý plnil takúto funkciu. Viete, že po rekonštrukcii kultúrneho domu sme spravili, čo sa maximum dalo z toho, lebo už je to viac menej základná umelecká škola a takýto priestor, ktorý skutočne neviem, kde by sa inde dal získať a zároveň teda aj obnoviť nejakú kultúrnu pamiatku, čo je symbolom tohto mesta. Keby nám to mal niekto nejakým spôsobom prekaziť nejakým záporným stanoviskom, určite, že by sme sa dovolávali takéto požiadavky až na ministerstvo kultúry, pretože tí sú metodicky odvolací aj v správnom konaní orgán Krajského pamiatkového úradu ako regionálneho správneho orgánu. Takže nie je to jednoduché a dúfam, že sa aspoň podaj tento postup dodržaj, o ktorom hovorím aj tieto termíny a na budúci rok, že by sme sa mohli uchádzať o nejakú jednu z grantových schém, ktoré si myslím, že už budú asi vyhlásené. To je asi taký stav. Čo sa týka tej druhej veci, my sme obidvaja volení, alebo respektíve tento okres má dva mandáty, to znamená, že takú istú silu môjho mandátu mám ja tu v tejto časti, ako aj v tej dolnej časti a teda vlastne obidvaja zvolení poslanci, tak to bolo aj v minulosti a treba povedať, že tam si treba potom dohodnúť aj pri tých poslancoch, aby tie priority boli približne rovnaké, aby skutočne sa nejak tak objektívne pozerali na výkon toho svojho mandátu obidvaja tí zvolení poslanci. Ja som sa vždy snažil a musím povedať,
že bolo to aj vidieť, ja som nikdy netlačil na to, aby v prvom rade sa opravovali cesty v Žarnovici, keď ja viem, že obyvatelia Žarnovice môžu na svoje dochádzanie využívať aj diaľnicu, ktorá je vo veľmi dobrom stave. Takže ja som sa vždy snažil ten objektívny prístup k výkonu toho mandátu uplatňovať a také priority, o ktorých som ja hovoril, tak to boli prepojenie Žarnovica Partizánska a Žarnovica Šťavnica v prvom rade, pretože skutočne je to nosné prepojenie pre motoristov, ktorí tam prichádzajú na osobných motorových vozidlách a zase, čo sa týka toho druhého prepojenia, jednoducho je kľúčové, my sme dopravný úzol určitým slova zmysle a samozrejme potom následne by mali byť posudzované a ďalšie nejaké napojenia na prirodzené spádové oblasti, to znamená, že Novobansko, Ornovnica, Tekovská Breznica, Lehoty na tú stranu a samozrejme, že potom Klakovská dolina a Hodrúská dolina sem do tejto časti. Takže toto ja sa budem snažiť naďalej presadzovať, čo sa týka tej dopravnej infraštruktúry. Tie dohody tam sú. Dúfam, že sa nám podarí po výklade aj teda centrálnych orgánov na možnosť čerpania zo štrukturálnych fondov čerpať aj cez organizácie, kde je zriadovateľ, samosprávny kraj, pretože ja osobne sa domnievam, že pokiaľ sú tam právne formy, samostatné právne formy pri niektorých inštitúciách uplatnené ako zriadovateľ, síce je samosprávny kraj, ale napríklad Banskobystrický samosprávny kraj má zriadenú akciovú spoločnosť, ktorá je úplne nezávislá právna forma, ktorá si myslím, že môže byť oprávnená napriek tomu všetkému, čo teda sa v minulosti udialo s tým nelegálnym zamestnávaním a že nebolo nám umožnené čerpať tieto štrukturálne fondy, pretože výkon práva užívateľského je posunutým zmluvným vzťahom na túto organizáciu a tá má úplne samostatnú právnu formu. Takže dúfam, že sa aj v tejto otázkach posuneme ďalej a bude sa môcť masívnejšie čerpať na tie cesty. A aby som to dokončil, naďalej to bude z môjho pohľadu priorita prepojenie Žarnovica, Banská Štiavnica a potom sa môžeme baviť o tých ostatných. Samozrejme, že primeraným spôsobom a potom zase na druhú stranu, pretože nemôžeme, ja neviem, by som povedal, všetky peniaze sústrediť len na jeden úsek a medzi tým tie ostatné sa nám úplne rozpadnú. To je môj pohľad na to. Ja som preto bral, lebo to sú kľúčové, to sú mestá, Banská Štiavnica a Partizánske, to sú regióny, ktoré sa spájajú tými cestami. Určite áno, ale zase napríklad pre obyvateľov Horovnice a Lehoty, ktoré je kľúčové prepojenie na Novú Baňu a to treba tiež takisto nejakým spôsobom akceptovať. Dobre, nech sa páči, sme v bode rôzne, pokračujeme. Pán poslanec Štefanče. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel reagovať. Dnes sme schvaľovali jeden bod prenajmu môjho vlastne pozemkom na ulici Novej a v predchádzajúcom období tam bol schválenie predaj pozemku inému záujemcovi, ale zároveň to bolo podmienené a prisľúbené, že tam nastane nejaké zlepšenie tej situácie tých odstavených automobilov. Ale táto situácia podľa mojich poznatkov a toho, čo tam teda, dá sa povedať, dennodenne vidím, sa nejakým spôsobom nezlepšila. Skôr v niektorých časoch alebo v niektorých dňoch je to ešte horšie, hlavne teda keď niekto navštíví tú dielňu pána Gregera a proste hlavne kritická je situácia tam, tá zákrutá alebo tak, takže... Poprosím pána náčelník, veľmi pozorne si to treba poznačiť, vytiahnuť si geometrické zameranie predanej plochy a to, ako povedal pán poslanec, dôsledne kontrolovať a dúfam, že budeme mať jasný odpočet tejto požiadavky, pretože toto bolo pri schvaľovaní tohto zámeru predaja v tejto časti, pripomenuté niekoľkokrát. Takže pán náčelník, poznačiť, pravidelne, systematicky vykonávať takéto opravnené požiadavky v tejto lokalite, podľa toho, kto jednoducho tam má takto odstavené vozidla a bráni plynulosti, treba to začať riešiť. Na budúce zastupiteľstvo poprosím doložiť, ako táto požiadavka je plnená. Dobre? Môžem zareagovať? No, nech sa páči. Hej.
Tejto požiadavke sme sa my v podstate venovali, boli sme na tvare miesta, vlastne vybrali sme si aj geometrický plán, kde sme teda pozerali, že ktoré vozidlá, kde ako stoja. Hej, je tam tá časť, tá, by som povedal, ako je tá zvláštna budova, ten, ako by som povedal, nejaký taký ten altánok, hej, tak tam vlastne tie vozidlá, ktoré stoja, tak sú to vlastne vozidlá, ktoré stoja už vlastne na súkromnom pozemku, nestoja vlastne na mestskom pozemku. Snažíme sa tie vozidlá v podstate, ktoré sú na mestskom pozemku, tak sa snažíme, ja som v kontakte, aj včera som bol napríklad s pánom Repiským, ono je to tak, že niektoré vozidlá dajú prestať, ale potom zase sa to tam vráti, znova sa my tam vraciame a tak to vlastne robíme taký kolobeh a snažíme sa to vlastne riešiť, aby tie vozidlá tam neobmedzovali bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky. Pán poslanec povedal, že tá situácia sa nezlepšuje, v niektorých momentoch sa zhoršuje, takže ja by som poprosil skontaktovať sa s pánom poslancom, v ktorých hodinách je tam najčastejší problém. Ja viem, že to mi zadal 24 hodín, ale pokiaľ tá situácia je taká, ako on teraz pripomienkoval, tak treba hľadať, v ktorých tých obdobiach a v ktorých tých nejakých hodinách dňa je to najhoršie, kde sa to najviac teda tam akumuluje tá nejaká technika alebo niečo, čo to tam je, alebo dopravné prostriedky a treba to riešiť a prijať adekvátne formy, aby sme sa podali ďalej. Aj tie opatrenia sú také, že sa to rieši pohovorom, ale potom musia prísť aj sankcie, pretože inak sa toho nezbavíme. Ďakujem pekne, sme v bode rôznosť. Pán poslanec, ešte nech sa páči. Ja by som chcel poprosiť pána riaditeľa mestského podniku služieb, keď dôjde nejakej zmene zaužívaného času pri zbere triedeného odpadu v tých domoch, hej, majú, ja neviem, ľudia, ktorí sú na dôchodku alebo doma, že sa to zbiera, neviem, o 9.00, o 10.00 a zrazu sa to zbiera skôr, či by nebolo možné to vyhlásiť. Potom by sa predišlo nejakým veciam, že teda bolo vyhlásené. Lebo ja mám informáciu takú, že to teda nezaznamenali niektorí alebo viacerí občania a potom ťa museli kontaktovať alebo tak, takže späťne to muselo byť, alebo teda bolo nejakým spôsobom. Vyhlásené bolo to celé spôsobené. Auta, ktoré štandardne chodí na separáciu, čiže išiel kukavos. Len na margo toho, ja by som možno povedal jedno, keď je ten deň D, je to raz do mesiaca, kedy sa robí separovaný zber a spoliehať sa na to, že to auto tam príde o 9.00 alebo o 9:30, no, ten čas sa nedá vždycky nastaviť na minútu presne, čiže Aj ten občan by si hold mohol tie vrecia vyložiť ráno, normálne o 8.00, alebo ako teraz vyslovene ísť v nejakom grafikone, že môže tam byť o vtedy, lebo viem, že vznikli teraz také problémy, ale hovorím, bolo to aj z našej strany, mali sme pokazené auto, takže ten čas sa kadejako poposúval, potom volali, to volal mi aj riaditeľ z učilišťa. Viem, takže, volali, len hovorím, bolo to vyhlásené, ale ten čas sa posunul. Áno, dobre, tak skúsme, jasné, tá pripomienka bola, vyhlásilo sa to, možno, že to treba zopakovať, pokiaľ je čas, samozrejme, že zároveň treba aj hovoriť tým ľuďom, že je to vždy deň zberu a nie je to hodina zberu, takže toto treba nejaký spôsob akceptovať. Dobre, ďakujem pekne, sme bude rôzne. Pán poslanec Lechovec, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som mal prosbu ohľadne dopravného značenia na Rybickom pozámčí, či už malom aj veľkom. Či by sme teraz cez zimu nedalo by sa osloviť nejaký dopravný expert alebo niečo podobné a poriešiť tam nejaké značenie, či už na zníženie rýchlosti alebo niečo ako obytná zóna, pretože ten turizmus tam stále narastá a tí ľudia sú dosť bezohľadný a tá obyvateľia sa mi dosť často stiažujú na toto, že zišlo by sa tam naozaj nejaké obmedzenie rýchlosti, prípadne niečo ako vyznačenie obytnej zóny alebo niečo podobné. Bavím sa o tom po turistoch do Zveroparku a tiež aj na Hrad, lebo tie cesty sú tam úzke a tiež som bol svedkom nie raz tak rýchle jazdy po niektorých, hlavne teda cez polných turistov. No, skúsime, pán náčelník, treba si tam poznačiť, potom treba nejakým spôsobom
doplniť si tú informáciu od pána poslanca v konkrétnych častiach, kde by a či by to bolo možné tam aj nejakým spôsobom riešiť. Dobre? Dobre, ďakujem. Pán poslanec Valo. Chcel by som tiež v súvislosti s bezpečnosťou chodcov, hlavne na ulici Partizánskej. Vieme, že teda sa správ nový chodník, ktorý je vo veľmi malej miere využívaný chodcami. Či by bolo možné možno podebatovať s dopravným inžinierom a usadiť tabule, aby chodci používali chodník a dať tam zákazovú značku pre prejazd chodcom, pretože mnohí ľudia častokrát prejdú cez potok a popri Samaritánke toho cestu ťahajú až do práce, do Tubexu, až na ten východ. Čiže ak by to šlo, neviem, tam by sa určite musel vyjadrať dopravný inžinier, či by tam bolo možné umiestniť nejakú tabulu, aby chodci používali chodník, lebo dosť často musia sa naučiť na to. No veď, ale treba ich tam nejako možno usmerniť a keď už tam bude možno nejaká tabula, či už zákazová, budú môcť aj policajti zasiahnuť, čiže pre ich bezpečnosť. Dobre. Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sme ešte bode rôzne. Pán poslanec. Ďakujem slovom. Keď hovoríme o doprave, tak hlavne sme sa bavili o protihľukových bariérach od strany diaľnice v okolí Žarnovice, kde pretína Žarnovice vlastne. Ako je to stáme, či sa niečo sa jednalo, alebo niečo nejaké? No hlavne my sa už pravidelne na to bavíme a mňa to už prestáva baviť teda, keď sa o tom bavíme. Ale na budúci týždeň si mali sme teda vytipovať jedno odberné miesto na meranie výšky hladiny tohto hľuku, čo si myslím, že neviem, prečo ideme premierovať niečo, čo sa už nameralo, ale odporúčili sme to, kde je najväčšia hľuková záťaž a to je smerom na Lukavicu v tých rodinných domoch Melišovci, Kokovci, takže čo môžu zistiť, lebo Národná diaľničná už zareagovala na tie naše interpelácie a požiadavky a čo tam stále vypisujeme. Takže oslovili firmu odborne spôsobilú, ktorá to príde merať, takže ja osobne si myslím, že namerajú tam ešte o tretinu vyššiu tú záťaž hľukovú, ale dúfam, že už to bude definitívny podklad pre to, aby začali realizovať tie protihľukové opatrenia. Neviem, či to chcú overiť alebo doplniť, lebo pokiaľ sa dobre pamätám, tak sme boli v harmonograme na realizáciu týchto protihľukových bariér na rok 2018, takže až by toto malo byť len nejaké utvrdenie si toho, že tie peniaze nebudú zbytočne vyhodené, tak ja ich tu rád privítam a budem rád, keby toto už bolo ten posledným úkonom, ktorý sú spraviť pred tým, aby sa pustili do tej realizácie tých protihľukových bariér. Takže budúci týždeň a dokonca zajtra, pani inžinierka, zajtra majú prizmerať, neviete? Zajtra, o 13:00? Dobre, takže máme tú informáciu, že teda nie budúci, ale zajtra dokonca. Lebo oni chceli termín a miesto, aby sme im určili. Dobre, ďakujem pekne, sme ešte bude rôzne, nech sa páči. Pán poslanec. Ešte sa opýtam na tie protihľukové steny, keď sa to má teda akože realizovať možno niečo, tak to je o tej sídliskovej časti, ako v tom rohu dole? Tam boli namerané najvyššie hodnoty, tak my sme odporúčili znovu, lebo to klesať nebude tá záťažnosť, to znamená, že keď stúpne tá hlučnosť u tých najvyšších hodnot, ktoré boli predtým namerané, tak v sídliskovej časti určite, lebo tieto hodnoty, ktoré už presahovali pôvodné hodnoty, už boli pri poslednom meraní, tak neviem, čo chcú zistiť, že či náhodou máme tichšie auta, alebo neviem, asi to nie, ale oni logicky budú musieť byť navýšené tie normy, teda tie namerané hodnoty, ako aj tam, tak aj tu. Zrejme asi si to chcú len overiť, že fakt tie auta nie sú tichšie a že nebehá ich menej po tejto diaľnici, takže tam sú tri namerané, teda tri odberné miesta, kde boli aj namerané tieto zvýšené hodnoty. Boli v sídliskovej časti, v tejto časti a kde? A pri malej stanici, pri železničnej stanici. To boli tri miesta. Tam sa to malo realizovať. Takže. Dobre,
Sme bude rôzne, nech sa páči. Ja by som ešte poprosila, ja som včera síce mala celý taký veľký predsol na Mestskej rade, tak to nebudem opakovať, ale bude sa pripravovať rozpočet na rok 2018 a chcela by som požiadať, keby sa tam mohla zahrnúť položka taká, že by sa prestrešili schody za domov smutku, aby v podstate, keď tam prší, alebo proste, keď je zle a nepriaznivé počasie, aby tam tí ľudia tak nejak stáli pod tou striežkou. A nefunguje? Nepočuť. Neviem, ako stavujem rozhlas. Máte? Profesne. Áno. Záde, čo sú schody, tam nejako to urobiť, neviem. Prekryť to nejakou strechou. Dobre. Určite, to nebude jednoduché, pretože na budúci rok by sme už museli dostať skôr konkrétny nejakú sumu do rozpočtu, čo sa týka tohto, lebo tento rok jasne sa riešili tie stavy, ktoré boli potrebné doriešiť ešte dokončovaním tých rekonštrukcií, oprav, strechy a neviem, čo tam ešte všetko bolo treba dorodiť, teda dorobiť. Takže uvidíme, či bude na to vôbec priestor pri zostávaní rozpočtu. Dobre, nech sa páči. Mne bude rôzne. Pokiaľ nikto nemá nič, to budú rôzne. Dovolte mi, aby som teda ukončil tento bod dnešného rokovania a prešli by sme k bodu číslo 10 a to je interpelácie poslancov. Nech sa páči. Žiadny sú tu není možné. Pokiaľ nie, ďakujem. Prejdeme teda k bodu číslo 11 a to je interpelácie občanov, občiansku vernosť taktiež nemáme. Dovolte mi teda, aby som ukončil aj tento bod rokovania a už sme pri poslednom bode, bodu číslo 12 a to je záver. Dovolte mi, ja by som vám poďakoval za účasť a aktívny prístup k dnešnému rokovaniu mestského zastupiteľstva. A teším sa s vami minimálne na najbližšie stretnutie na ďalšom zastupiteľstve aeroportu. Takže. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.